Čaute. Takže mal by som zaniesť Božie slovo, takže som si ho zaniesol. Na začiatok by som sa asi pomodlil. Tak Duchu Svätý, ja ti ďakujem za to, že ty si tu prítomný na tomto mieste. Ďakujem ti za to, že ty si pripravený dotýkať sa ľudských životov, že ty si ten, ktorý mení ľudské srdcia, že ty si ten, ktorý mení ľudské životy, že ty si ten, ktorý prináša život tam, kde je smrť. A že dokážeš naozaj priniesť svetlo do tmy, tak sa modlím, aby všetky slova, čo by mali byť zo mňa, aby len tak prešli, ale aby tie tvoje slova z ducha, aby sa dotýkali ľudských srdc, aby priniesli zmenu. Amen. Bože, schvál. Duch Svätý sa ma spýtal, že čo by som chcel, že keby, akože čo je túžbou môjho srdca, pre dnešný večer a proste tak som mal akoby na jazyku, že aby si ma Boh použil, keď budem kazať, ale potom som si uvedomil, že oveľa väčšou túžbou môjho srdca je, aby som sa stretol s Bohom, aby som sa stretol s Duchom Svätým a že proste radšej by som mal mizernú kazeň a stretol sa s Duchom Svätým, ako perfektne kazal a Duch Svätý by to nebol. A ja som premyšľal o tom, že ktorého hrdinu si vyberiem, ale jeho meno vám ešte neprezradím, ale poviem, že sa o ňom píše v knihe Sudcov. Tí, ktorí poznáte Sudcov, tak možno, že už tušíte, ale chcel by som ešte najprv povedať, že kniha Sudcov, ona nasleduje za Jozuom, že ten príbeh z knihy Sudcov je situovaný do takého obdobia, kedy izraelský národ bol vlastne vyvedený bol vovedený do zasľúbenej zeme Jozuom. A vlastne tí izraelský národ mal vyhnať tie kmene, ktoré boli v zasľúbenej zemi a mal obsadiť to územie. A vlastne Jozua prerozdelil losom medzi tých 12 pokolení Izraelových tú zem a každé to pokolenie si malo zobrať ísť a zaujať tú zem. A vlastne pokiaľ Jozua žil, to sa píše ešte v prvej kapitole Sudcov, tak Izraeliti nasledovali Boha a vlastne darilo sa im vyhnať aj tých nepriateľov. Ale potom, po smrti Jozu, nejako ten Izrael odpadol od Boha. A vlastne vtedy začína obdobie sudcov, kedy Boh posiela sudcov, aby prinavratil ten izraelský národ späť ku sebe, aby im pomohol vymaniť sa spod zajatia, keďže tie nepriateľské kmene začali izraelský národ utlačovať. A v druhej kapitole, v prvom až druhom verši, sa píše, že a vyšiel anjel, posol Hospodinov z Gilgala hore do Bochima a riekol: Vyviedol som vás hore z Egypta a doviedol som vás do zeme, o ktorej som prisahal sľubujúc ju vašim otcom a riekol som, nezruším svoje zmluvy s vami na veky. Ale ani vy neučiníte zmluvy s obyvateľmi tejto zeme, ich oltáre rozboríte, no neposluchli ste môjho hlasu. Čo ste to urobili? Čiže tam anjel Hospodinov hovorí izraelskému ľudu, že mali sa zbaviť tých všetkých nepriateľských národov. A tak som si uvedomil, že niekedy aj my v našom živote nás Boh vovedie do zasľúbenej zeme, ale necháme si ešte nejaké tie naše malé kompromisy. A vlastne ten malý kompromis väčšinou, neviem, to môže byť, že to nemusí byť hneď, že proste na skúške si vybereš a tam použiješ bombu. Zde, že máš napísanú celú otázku a si to dáš, ale niekedy to môže byť, že si povieš, že tak len malý ťahak si napíšem, alebo proste, že nejaké malé klamstvo, alebo poviem polopravdu, ale kompromisy ťa väčšinou neprivedú určite na Božie miesta, ale privedú ťa do otroctva, tak ako sa to stalo izraelskému národu. A zaujímavé je, že ešte v Sudcom sa píše v 1. kapitole 28. verši: Ale stalo sa, keď zosilnil Izrael, že uviedol Kananeja pod plat, ale vyhnať nevyhnal ho. Niekedy aj my na našej duchovnej ceste sa stane, že proste keď nasledujeme Boha a ideme za jeho princípmi, že
zosilneme na duchu. A keď zosilneme na duchu, tak niektoré veci, s ktorými sme mali problém, zrazu si uvedomíme, že Boh nám dal do tých vecí víťazstvo. Alebo že sme získali, že nás Boh voviedol do slobody v tej veci. Ale tu je zaujímavé, že tak ako Izrael proste dal Kananeja pod plat, hej, čiže vlastne Kananej slúžil Izraelu, čiže už nebol Izrael otrokom nejakému Kananejcovi, ale proste už Kananej, už Izrael panoval nad nimi, ale urobil tú chybu, že nevyhnal ho. Proste ty potrebuješ, keď naozaj máš slobodu nejakej veci, ty potrebuješ úplne to odrezať od seba. Ty nemôžeš ďalej robiť v tom kompromisi, lebo sa stane, že ten Kananej zase zosilnie a ty zase spadneš tam, kde si bol. A povedal by som, že zaujímavé na slobode je to, že ty naozaj sa môžeš rozhodnúť, že či chceš nasledovať Boha, alebo proste keď máš slobodu, už nie si spútaný daným hriechom, už nie si spútaný niečím, do čoho si stále padal, už vieš, že máš víťazstvo, ale ty aj tak môžeš proste padnúť v tom. Aj Adam a Eva, hoci žili v raji, zaujímavé je, že oni mohli vykonať hriech, ale žili v slobode. Žili naozaj v Božej slobode, ale mohli urobiť hriech, lebo keby nemohli, tak potom by sa nestalo to, čo sa stalo. Čiže ty, aj keď žiješ v slobode, ty už sa môžeš rozhodnúť, že či chceš urobiť ten hriech, alebo nie. Ale ak sa vrátiš k tomu, že máš slobodu, ale budeš naozaj v tom pokračovať, tak sa môže stať, že naozaj zase padneš do otroctva. Tak, ako sa to stalo aj izraelskému národu. Aha. No, a teraz by som sa dostal do 6. kapitoly k svojmu hrdinovi a volá sa Jerubbaal. Takže myslím si, že väčšina z vás ho pozná, ale nepozná ho pod týmto menom. A je to Gedeon. Takže potom otec ho potom nazval Jerubbaal. To môžem povedať, vysvetlím potom prečo, alebo to spomeniem. A prečítal by som začiatok tej 6. kapitoly. A synovia Izraelovi robili to, čo je zle v očiach Hospodinových, a Hospodin ich vydal do ruky Madiana 7 rokov. A ruka Madiana sa zmocnila nad Izraelom. Pred Madianmi si spravili synovia Izraelovi priekopy, ktoré sú po vrchoch a jaskyne i pevnosti. A bývalo, že keď posial Izrael, prišiel hore Madian a Amalek i synovia východu a prišli na neho. A položiať sa proti ním táborom, kazili úrodu zeme až potiaľ, ako ideš do Gazy, a nenechávali potravy v Izraelovi ani ovce, ani vola, ani osla. Lebo prichádzavali hore i so svojimi stádami, i so svojimi stanmi, a prichádzavali v takom množstve ako kobylky, takže ani ich veľbľudom nebolo počtu. A prichádzavali do zeme na to, aby ju hubili. A Izrael veľmi schudobnil pre Madiana. Preto kričali synovia Izraelovi k Hospodinovi. A tu som si uvedomil, že proste Izrael sa dostal naozaj do takého otroctva, že oni sa skrývali pred Madianom, oni si kopali, si stavali pevnosti a sa skrývali po jaskyniach, aby proste mohli zachrániť nejakú úrodu. Ale čo si môžeme zobrať príklad z izraelského národa, aj keď by som povedal, že počas jeho histórie oni tiahli takú sinusoidovú skrivku, že raz boli hore, raz dole, že keď im bolo zle, tak stále kričali na Hospodina. A chcem povedať, že proste akokoľvek, koľkokoľvek krát by si sa dostal na nejaké dno, možno aj svojim vlastným zapričinianím, alebo tým, že si sa rozhodol neposlúchať Boha, že Boh je verný a je milostivý. Proste je verný a milostivý, a keď na ňoho budeš volať, tak on ti pošle niekoho, kto ti pomôže, a proste on ťa vyslobodí. On ťa zase vyvedie na slobodu. Že proste on nie je ten, ktorý si povie, že to už si zase tam 500 krát, takže už to bolo veľmi veľa. Už si naplnil kvotu a už ďalej nie. Ale proste stále má pre teba milosť a stále
Božská milosť je nová na každý deň. A proste nepriateľ ti chce zobrať všetko, čo máš. Tak ako tu písali, že Izrael veľmi schudobnil, proste celú ich úrodu ničili. Proste diabol ti chcel zobrať všetku tvoju radosť, všetok tvoj pokoj. Proste on ti naozaj chce dávať svoj strach. On proste chce ťa dostať pod svoj útlak. Ale Ježiš Kristus proste zvíťazil nad nepriateľom. On je silnejší ako Madian. On ťa proste dokáže vyslobodiť z tých vecí. A Boh si vzbudil v tom čase Gedeona. A Gedeonov príbeh je ako pre mňa veľmi zaujímavý, lebo a chcel by som čas z neho aj prečítať, aby sme sa na to pozreli spoločne. Čiže by som prečítal ešte 6. kapitolu od 11. verša. A anjel Hospodinov prišiel a posadil sa pred dubom, ktorý je v Ofre, ktorá patrí Joasovi Abiezerskému, a Gedeon jeho syn palicou mlátil pšenicu v preši, aby s tým utiekol pred Madianmi. A ukázal sa mu anjel Hospodinov a riekol mu: Hospodin s tebou, udatný mužu. Toto je veľmi zaujímavé, ako prišiel za ním anjel Hospodinov za Gedeonom. Proste Gedeon sa skrýval niekde v preši, aby zachránil kúsok ten svojej úrody pred Madianmi, aby mu nebolo zobrané úplne všetko. A vtedy tam prišiel proste anjel Hospodinov a sa mu pozdravil, že udatný hrdina. A to ma veľmi zaujalo na tom príbehu, lebo som si uvedomil, že Gedeon v tom čase ešte nič nevykonal. Proste ešte nebol naozaj žiadny hrdinský čin nespravil, žiadny hrdinský skutok neurobil, ale napriek tomu ho anjel Hospodinov nazýva udatný mužu. A akože fakt, keby tam prišiel anjel Hospodinov a by tam mlátil štyroch Madiancov, tak by som si povedal, že na tom dačo je udatné. Ale to, že mlátiš pšenicu, čo chudák len tak tam pozerá a sa ani braniť nemôže, tak na tom neviem, že čo je fakt udatné. A tu vidím, proste z tohto príbehu môžete vidieť, že Boh vidí už prorocky náš život. On sa nepozerá na teba podľa toho, že čo si už vykonal, ale proste on vie, čo do teba vložil, a vie, že proste to, čo do teba vložil, môže byť použité na to, aby si priviedol na slobodu ďalších ľudí, aby si proste ich priviedol k Bohu, alebo aby proste mohol tvoj život byť pozdvihnutý. A naozaj by som povedal, že proste Boh na teba pozerá cez svojho syna. Že proste on už nevidí teba a tvoje skutky, ktoré neidentifikuje ťa na základe tvojich skutkov alebo na základe toho, čo si vykonal, ale identifikuje ťa na základe toho, kým si. A proste, keď si sa znovu zrodil, tak si Božím synom a Božím dieťaťom. A on sa pozerá na teba ako na Božieho syna, na Božie dieťa, a proste on ťa vidí ako Božieho syna a Božie dieťa. A ďalej sa tam píše: A Hospodin pozrel, vynechám nejaký verš, a Hospodin pozrel na neho a riekol: Idi v tejto svojej sile a zachrániš Izraela, vytrhnúť ho z ruky Madiana. Hľaď, poslal som ťa. A on mu povedal: O pane, čím zachránim Izraela? Hľa, môj rod je najchatrnejší v Manasesovi a ja som najmenší v dome svojho otca. Ale Hospodin mu riekol: Ja budem istotne s tebou a zbiješ Madianov ako jedného muža. Tu by som povedal, že Gedeon videl svoju identitu na základe toho, skadiaľ on pochádzal, zo svojich okolností. Tam on hovorí, že proste jeho rod je najchatrnejší v Manasesovi, a nie len to, ale dokonca, že on je najmenší v dome svojho otca. Čiže Gedeon sa identifikoval, alebo mal svoju identitu na základe toho, skadiaľ pochádzal. Ale proste Boh mu dal identitu
na základe toho, kým je Boh. Proste naša identita nie je na základe toho, že skadiaľ sme vyšli a čo sme si prežili a čo sme zažili, ale naša identita je na základe toho, čo Ježiš Kristus pre nás spravil a kým my sme v ňom. A to je veľmi dôležité si uvedomiť. Ja som sa tiež možno cítil ako Gedeon na začiatku. Ja si pamätám, že to bolo pred 3 rokmi a proste mal som také obdobie, že som sa rozhodol, že začnem hľadať Boha a po nejakom čase proste Boh dával do mojho srdca túžbu, že aby som slúžil ľuďom, ale som vedel, že proste je to taká túžba z Neho, lebo proste ja sám neviem, či by som sa na to dal. A potom ma zavolali vlastne do mládežníckeho týmu, že či by som nechcel ísť, a vedel som, že je to taká odpoveď od Boha, ale zároveň som sa necítil možno dostatočný vstúpiť do tej služby, alebo som sa necítil, že by som mal byť ten pravý, alebo takto. A proste viem, že Boh ma vtedy povzbudzoval, že nemám sa bať, že On je so mnou, že On ma tu chce mať, že to nie je až tak o mne, ale že je to oveľa viac o ňom. A vtedy, a dôležité je v takých momentoch, že uveriť to, čo vám Boh hovorí. Naša identita je veľakrát budovaná tým, čím sme si prešli a čo sme prežili. A veľakrát, keď proste nám hovoria ľudia, že sme neschopní alebo že sme nešikovní, tak sa to nejak vrie do našej identity takým spôsobom, že naozaj si myslíme, že to je tak, ale pritom to nemusí byť pravda. A pravda je to, čo o tebe hovorí Božie slovo. Pravda nie je to, čo o tebe, čo si možno o sebe ty myslíš, alebo čo si o tebe myslia iní ľudia. A niekedy je tá cesta trošku dlhšia, lebo niekedy to nie je tak, že počuješ, že OK, že Boh ťa miluje, alebo neviem čo, a že to príde hneď. Niektoré veci sú ako keby zakorenené tým, že sme dlho počúvali tie isté slova na svoju adresu, alebo dlho sme rozmýšľali takým istým spôsobom o sebe, tak vlastne tie veci sa zakorenia do nášho vnútra a niekedy to trvá nejaký čas, kým to pravda Božieho slova to úplne celé vykorení. Že niekedy je to taký dlhší proces a preto proste, keď tak ako Gedeon proste mal malú myselnosť, a by som povedal, že malú myselnosť je taká choroba identity. Proste niekedy to chvíľu trvá, kým získame tú Božiu identitu, lebo potrebujeme počuť naozaj od Boha a prijať to vierou, že to, čo On hovorí, je pravda, aj keď vidím, že zatiaľ to v mojom živote nevyzerá tak. A ja som napríklad, keď som začal hľadať Boha, tak nebol som si istý Božou láskou, nebol som si istý, že ma naozaj miluje. A proste si pamätám, že to možno pol roka na každom jednom zhromku mi Boh hovoril, že ma miluje. A proste už teraz viem, že ma miluje, už teraz viem, že som jeho milovaný syn. Proste to tak, som bol úplne tak dojatý Bohom, že ako má zo mnou trpezlivosť. Že proste on sa ma nevzdal. Sorry. A chcem povedať, že proste Boh miluje každého jedného z vás bez výnimky. A nie je to na základe toho, že čo ste urobili alebo neurobili, ale je to na základe toho, že On si vás vyvolil. A proste On má plán pre váš život. Na plán s vašim životom sa mu nevyliala káva. Proste On stále má plán pre váš život. A viem, že som sa aj cítil veľmi osamelý,
A bolo to zaujímavé, lebo mal som proste aj vzťah s Bohom, mal som aj kamarátov, ale stále ako keby som niekedy bol sám doma a som zacítil osamelo. A raz a proste som zacítil tak, že by som možno ani nikomu nechýbal, ale proste viem, že raz prišiel Boh za mnou a mi povedal, že mne by si chýbal. A proste ja verím, že to hovorí každému z vás, že jemu by ste chýbali, že proste on každé ráno chodí Duch Svätý ku vašej posteli a proste on čaká, aby sa vás mohol, aby mohol s vami stráviť čas, že proste jemu nie ste ukradnutí. Proste on prichádza ku vám, aby ku vám hovoril. On proste chce vyslobodiť vaše životy zo strachu, chce vyslobodiť vaše životy zo zajatia. Chce otvoriť dvere žalára. Proste možno viacerí ste sa dostali tam, kde ste, ani nie svojim pričinením, lebo proste my si nevyberáme rodiny, my si niekedy nevyberáme to, čo sa udeje v živote a niekedy nás to môže spútať. Proste sme tam nepravom, sme zajacami, ale Ježiš prišiel, aby vyhlásil otvorenie žalára zajacom. On má moc proste vás vyslobodiť. Ja som to zažil na svojom vlastnom živote. Aha. V tom príbehu ďalej Gedeonovi Boh povedal, že má ísť a vysekať vlastne a zboriť Baalu oltár a vysekať ten haj. No a Gedeon sa bál to urobiť, tak sa rozhodol, že to spraví v noci. Čiže zobral za sebou nejakých 10 kamošov a išiel a to vysekal. A to bol vlastne haj jeho otca. A ráno, keď to zistili obyvateľe mesta, tak sa rozhodli, že chceli potrestať Gedeona za to, čo spravil, že zboril oltár Baalu. Ale Gedeonov otec povedal, že proste, ak zboril oltár Baalu, nech sa s ním súdi Baal, že proste Baal nech sám sebe spraví advokáta, inými slovami. A potom preto nazval jeho meno Jerubbaal, čiže pravota Baalova. To na vysvetlenie, aby ste vedeli. No. A Boh sa rozhodol zachrániť izraelský národ skrze Gedeona tak, že Gedeon si vybral nejakých mužov, s ktorými vlastne zvíťazil nad tými Madianmi. A tam je zaujímavé jedna. Mňa stále zaujímalo, že kedy nastane taký zlom, že čo je ten zlom, kedy z takého naozaj obyčajného človeka sa stane hrdina Boží. A vo viacerých tých príbehov hrdinov Božích som našiel jednu črtu a to je, v tomto prípade sa to píše v 34. verši a tam sa píše, ale duch Hospodinov obliekol na seba Gedeona, ktorý potom zatrubil na trubu a Abiezer bol povolaný krikom, aby ho nasledoval. Čiže to je zaujímavé, že my keď si proste na seba niečo oblečieme, to znamená, že keď mám oblečenú bundu, tak vidíte tú bundu, ale pod ňou som ja, takisto duch Hospodinov si obliekol Gedeona. To je veľmi zaujímavé prirovnanie, to znamená, že vlastne navonok bolo vidno Gedeona, ale vnútri bol Duch Svätý. A to je to, kedy naozaj my sme zmocnení, zrazu sme zmocnení do služby, zrazu sme zmocnení robiť nejaké veci. Zrazu vieme, že proste Boh je s nami a že On nás povolal a On nám dá víťazstvo. No takisto proste ja keď som bol na základnej škole, ja proste som sa bal ľudí. Ja som strašne nerad som recitoval, alebo dačo pred triedou, strašne nerad som vystupoval pred triedou. Ja proste som si nevedel predstaviť, ani vlastne by ma nenapadlo, že ja takedy tu by som sa mohol vedieť postaviť. Proste ani vlastne by ma to nenapadlo, ale viem, že keď som sa rozhodol vydať svoj život Bohu, tak on urobil z nemožného možné. A
A potom si Gedeon vybral nejakých mužov a pripravoval sa do boja. A bolo tam asi 32 tisíc izraelských mužov. A dočítal som sa, že mali bojovať proti 135 tisíc Madiančanov bolo. Čiže keď si to tak zoberieme pomerovo, by sme povedali, že to nie je až, je to nepomerný boj, hej, 1 na 4, ale si myslím, že keby sme zvolili dobrú taktiku, tak hej, jedného puchneš po hlave, druhého zastrelí šipom a proste daj, ak by sa dalo uhrať, hej. No, ale Boh sa rozhodol, že bude jednať inak. Boh tam píše v 7. kapitole a 2. verši. A Hospodin riekol Gedeonovi, primnoho je ľudu, ktorý je s tebou, než aby som dal Madiana do ich ruky, aby sa nechlúbil Izrael proti mne a nepovedal, moje rukami mi spomohla. Čiže Hospodin sa rozhodol, že neurobíme to tak, že aby si mal šancu, ale proste na ktorých vytriedíme. A povedal, že tí, ktorí sa boja ísť do boja, nech odídu. A sa zdvihol 22 tisíc ľudí a išlo domov. Čo by som povedal, že tretina bola odvážnych. To je celkom fajn. No ale to už vychádza, že ten pomer už nie je veľmi taký priaznivý. Hej, to už je 1 na 13. To si myslím, že toto už asi ťažko dať, ale Boh si povedal, že ešte to trošku zredukujeme, lebo že ešte ich je veľa, aby proste mohol byť, aby on bol viac oslavený. A tak sa rozhodol, že ešte, že nechal piť ľudí a tí, ktorí vlastne si brali vodu do rúk a si ju nesli k ústam, tak vlastne tých sa rozhodol, že tých si použije a to bolo 300 ľudí. 300 ľudí. Takže vlastne, keď si tak vezmeme, tak sa to zredukovalo, že 300 ľudí malo poraziť 135 tisíc. To už by som povedal, že je fakt nemožná misia. Že to je, keby 300 ľudí sa malo ísť zbiť 135 tisíc, tak si myslím, že to je istá smrť. Tam asi nie je veľmi o čom hovoriť. Ale Gedeon, ešte na príbehu Gedeona je zaujímavé, že vidno tam, že on mal strach. Že nie je to tak, že proste on by vôbec nemal strach, že sa nebal. Lebo pýtal sa aj Boha a kladol rúna, lebo chcel potvrdenie od Boha, že či naozaj ho Boh poslal. A Boh, keď ťa niekde pošle, tak on nie je tak, že ti raz povie a potom ticho a čaká, ale keď sa ho pýtaš, tak on ti bude odpovedať. On proste ti potvrdí, keď nie si si istý. Nemusíš sa bať pýtať Boha veci. Proste pýtaj sa Boha veci, ktoré nevieš. Keď cítiš povolanie na svojom živote, pýtaj sa ho, že či naozaj to je od neho a uvidíš, že on ti pošle ľudí s odpovedou, alebo on ti ukáže naozaj cestu, dá ti odpoveď. A nakoniec to skončilo tak, že v tom príbehu ešte, čo sa týka toho strachu, tak vidno to napríklad zo 7. kapitoly 9. veršu. A stalo sa tej noci, že mu riekol Hospodin, vstaň, zidi do tábora, lebo som ho vydal do tvojej ruky. A jestli sa bojíš zísť ty samotný, zidi ty a púra tvoj služobný do tábora. Tam počuješ, čo budú hovoriť a potom sa posilnia tvoje ruky a zídeš do tábora. A tak zišiel on i púra, hej. Nepíše sa tam, že vyslovene, že sa bál, ale z toho, že keď mu Hospodin povedal, že ak sa bojíš, zober si púru, potom čítame, že išiel on aj púra, to znamená, že asi sa bál. No a proste, keď niekedy nás Boh povolá, tak, alebo volá do veci, tak môžeme mať aj strach z toho. A nie je proste hriech mať strach. Nie je hriech mať strach, ale zle je, keď ťa ten strach ovláda. Nemôžeš sa nechať ovládnuť strachom a trošku som nad tým strachom premýšľal, že ako to je s ním, lebo viete, niekedy ľudia dokážu prekonať strach, ale
som si uvedomil, že proste napríklad niekto sa strašne bojí výšok. A keby mali ísť na vysokohorskú turistiku na nejaké reťaze, alebo tie kramle a kadečo zaujímavé, čo je v Tatrách, tak naozaj by sa mohlo stať, že buď by sa tam zasekol, aby už nešiel ani hore, ani dole, alebo by prekonal nejak strach, by vyliezol nakoniec hore, ale mal by proste z toho už traumu, aby si povedal, že to ja už nikdy v živote nepôjdem do hôr. A proste je rozdiel prekonať strach a je rozdiel, keď Boh príde a ti pomôže a ti dá pokoj. Je to veľký rozdiel, lebo ak ty prekonáš o veľký strach, tak naozaj v tvojom živote ostane trauma a ty už budeš spútaný tým strachom, ty už nebudeš chcieť chodiť na hory, lebo si povieš, že v živote tam nevkročím, v živote, lebo raz som prekonal taký strach, že koniec a už ma tam nikto nedostane. Ani helikopteru. No, ale keď ti Boh pomôže prekonať ten strach, že On ti dá pokoj do tvojej situácie, tak vtedy vlastne ty nemáš tú traumu z toho strachu, ale ty máš svedectvo, že proste bol pri tebe Pán, ktorý ti pomohol prekonať strach. A ja si to predstavujem napríklad pri tej turistike, ako keby si mal vysokohorského vodcu, ktorý ti povie, že neboj sa, že ja ťa istím, že tu daj nohu, že neboj sa, nespadneš, nemôžeš zomrieť, nedívaj sa dole. Proste urobi ti naozaj z toho nakoniec taký adrenalinový zážitok, by som povedal, ale budeš sa cítiť v bezpečí, lebo si s niekým, kto proste už tam bol 1000-krát, niekto, kto tú trasu prešiel, kto ju pozná a proste niekto, kto ťa povzbudzuje a vie, že nemôže, že a máš takú istotu, že nič sa ti nemôže stať, že proste, že dôveruješ mu, lebo je skúsený, lebo má veľa dobrých referencií. No a chcem povedať, že Ježiš Kristus je takým našim horským vodcom v takýchto situáciách. Proste On je ten, ktorý ťa povzbudzuje, On je ten, ktorý ti svieti na každý ďalší krok. On je ten, ktorý ti hovorí, že poď, že neboj sa, že ja som s tebou, že proste ja budem s tebou v tej situácii, že ja ťa neopustím, ja ťa nezanechám. On ti ukazuje proste na každý ďalší krok. Ťa povzbudzuje, aby si išiel za ním a proste naozaj takto vieš zažiť nadprirodzený Boží pokoj do situácie, kedy máš strach. A nakoniec ten celý príbeh Gedeona končí tak, že Gedeon vybojoval veľké víťazstvo s 300 mužmi. Ale oveľa zaujímavejšie ešte je to, že proste oni tam išli na ten tábor Madianov, ale tu si čítame, že alebo nezdá sa, že by mali nejaké zbranie so sebou. Lebo Gedeon povedal, počkajte, musím to nájsť. Vtedy rozdelili tých 300 mužov na 3 skupiny a do ruky každému z nich dal trúbu a prázdny džban a v džbáne fakľu. A povedal im, ako vidíte odo mňa, tak čiňte. No, čiže vidíme, že nedal im meč, brnenie a prilbu, ale dal im prázdny džban, trúbu a fakľu. Čiže to je zaujímavé, že proste to víťazstvo vybojoval bez akýkoľvek vojenskej techniky. A niekedy je to zaujímavé, že my si predstavujeme, že naše víťazstvo potrebujeme naozaj krvopotne vybojovať. Že proste sa možno boríš s hriechom alebo s niečím a že ho potrebuješ krvopotne vybojovať, ale proste niekedy Boh má úplne zaujímavé cesty a by som povedal, že až nelogicky či dokáže dať až také nelogické víťazstvo. Ja by som povedal, že tento príbeh je aj o tom takým predobrazom toho, čo spravil Kristus, že jednoducho už Ježiš Kristus za nás všetko vybojoval. Už Ježiš Kristus porazil hriech na kríži a ty už nemusíš bojovať s hriechom, lebo ty môžeš vstúpiť do Ježišovho víťazstva. A to je takisto, ako keby si s 300 ľuďmi prišiel proti 135 tisíc s fakľou a s džbánom a s trúbou.
proste tou trubou prehlasuješ Božie víťazstvo vo svojom živote. Proste tam a tá fakla, proste verím, že to je ako Božie svetlo do tvojej situácie, ktoré ti osvieti, že čo máš robiť. A ten džbán to je, proste tie džbány tam rozbili a ten nepriateľ utiekol a verím, že to je Božie slovo, ktoré keď vyslovíš nad svojim životom, tak nepriateľ utečie od teba. A chcem ti povedať, že Gedeon sa spoliehal na Boha. Proste na koho sa spoliehaš, tak taký výsledok boja budeš mať. Keď sa spoliehaš na svoju vlastnú silu, tak väčšinou to ďaleko nedotiahneš, ale keď sa budeš spoliehať na Boha a na jeho víťazstvo, tak naozaj budeš zažívať, budeš vstupovať do Božieho víťazstva, budeš naozaj ako orol, ktorý sa vznáša na perutiach. Budeš môcť vstúpiť do slobody vo veciach, ktoré ťa putajú. Či je to možno nezažívaš radosť, možno máš strach z vecí, z ľudí. Možno ti veľmi záleží na tom, kto si čo o tebe pomyslí. Proste to z toho všetkého prišiel Ježiš, aby ťa mohol oslobodiť. Aby si mohol byť slobodný. Aby si mohol sa radovať. Proste Ježiš má rád radostné deti. Ježiš má rád, keď sa máme dobre. Ježiš má rád, keď sa proste usmievame. On má rád, keď si užívame život. Ja som si niekedy myslel, že ja musím zomrieť na to, aby som mohol byť s Bohom, aby som sa mal dobre. Ale chcem vám povedať, že potom mi Boh ukázal, že ja som prišiel na to, aby si mohol zažiť Božie kráľovstvo už tu na tejto zemi. Ty proste už môžeš zažiť nebo na tejto zemi a to je vtedy, keď vstúpiš do Božieho kráľovstva. Proste on nám otvoril dvere k Otcovi, my sa môžeme stretnúť s Otcom, my môžeme počúvať jeho hlas, my proste máme voľný prístup k Bohu Otcovi a proste ty môžeš zažívať už nebo na tejto zemi. Nemusíš čakať na to, kým zomrieš. Keď zomrieš, tak už nebudeš mať telo, čiže už ťa to, ešte nebude nič tak putať k tejto zemi, takže to bude určite ľahšie, ale chcem ti povedať, že Ježiš prišiel na to, aby sme to zažívali už teraz na tejto zemi. A v Žalme 147, 10 až 11 tam sa píše, musím si to nájsť. Nemá Hovorí tam Hospodin, že Hospodin nemá záľuby v sile koňa, ani sa nekocha v lýtkach muža. Hospodin má záľubu v tých, ktorí sa ho boja, v tých, ktorí očakávajú na jeho milosť. Proste Bohu netreba, ja neviem, nejakého namakaného koňa, nejakú veľkú armádu na to, aby mohol priniesť víťazstvo. Ale proste Boh má rád, keď na Neho očakávame. To znamená, že na Neho sa spoliehame. A v tomto príbehu Gedeona môžeme vidieť, že Gedeon, hoci na začiatku bol malomyselný a mal strach, takže sa z neho stal naozaj Boží hrdina tým, že dovolil Bohu, aby vstúpil do tej situácie a sa spoliehal na Neho. A proste vierou vybojoval to víťazstvo. A ja by som povedal, že týmto by som asi aj ukončil. A ešte rád by som sa za vás modlil. Proste keď je tu niekto, kto bojuje s malomyselnosťou a si myslí, že Boh si ťa nemôže použiť, tak ti hovorím, že Boh si môže použiť práve teba a On chce si použiť práve teba. A možno máš strach z vecí a bojíš sa vstúpiť do Božích vecí, ale verím, že Boh proste ťa dnes chce posmeliť
A chce naozaj ti povedať, že neboj sa, že ja som s tebou. Že možno máš problém nejaký, ktorý sa zdá neriešiteľný, ale proste verím, že Boh ti ho chce povedať, že zbiješ ten problém jak jedného muža. No. Tak sa môžeme skloniť pred Pánom. Duch Svätý, ja ti ďakujem za to, že ty si živý. Ja ti ďakujem za to, že mne si sa dal spoznať. Ja sa modlím za tých ľudí, ktorí sú malomyselní. Ja sa modlím za tých ľudí, ktorí si o sebe nemyslia veľa. Ja si modlím za tých ľudí, ktorí si možno myslia, že mňa si nikto nevšíma, že sú len také šedé myšky v zástupe, že proste ich možno ani nevidno. A si myslia, že o nich ani nikto nezakopne. Ja sa modlím, aby ty si teraz im prišiel a slúžil, aby si im ukázal, že ty o nich máš záujem. Že pre teba oni nie sú stratení, že pre teba oni nie sú neviditeľní, ale že ty sa túžiš dotknúť ich srdca, že ty túžiš z nich spraviť svojich Božích hrdinov, že pre teba sú vzácni, že pre teba sú veľmi vzácni a ty túžiš mať vzťah s nimi, že ty ich čakáš každé ráno, aby si sa s nimi stretol, alebo kdekoľvek počas dňa, že si pripravený k ním hovoriť, že si pripravený im hovoriť o ich identite v tebe, že v tebe sú kráľovské kňazstvo, že v tebe sú posvetení, že sú svätí, lebo ty si ich posvetil, že sú ospravedlnení, lebo ty si ich ospravedlnil. Modlím sa za ľudí, ktorí majú strach, ktorých púta strach a nevedia zažívať voľnosť. Sa modlím, aby si k ním prišiel ako dokonalá láska. Lebo dokonalá láska vyháňa strach a tou dokonalou láskou si ty. Sa modlím, aby si k ním prišiel a aby si im hovoril, že ty proste si s nimi, že nech sa neboja, ani sa nestrachujú, lebo si s nimi. Aby mohli zažiť, čo to znamená, keď je Boh s nimi, keď si ty s nimi. Aby mohli to zažiť na svojom živote. Modlím sa, aby naozaj z každého jedného z nás sa mohol stať taký tvoj Boží hrdina. Aby sme mohli vstúpiť viac do poznania teba, aby sme viac teba mohli poznať, aby sme trávili čas s tebou, aby sme vstupovali do tvojej prítomnosti. Aby naozaj naše srdce mohli byť menené tebou.